Som rád, že ste si našli cestu na moju stránku. Nájdete tu plán, ktorý vám veľmi jednoduchým a pre vaše telo prirodzeným spôsobom pomôže schudnúť v priebehu 3 mesiacov 21 kg. Pred 4 rokmi, keď som s týmto plánom začal pracovať, tak prišla ku mne moja prvá klientka a vtedy som mal v rukách len postup, o ktorom som bol presvedčený, že by mohol fungovať, a to bolo tak všetko, čo som mal. Nemal som absolútne žiadnu prax, nič, čo by som jej mohol ukázať a povedať: pozrite, takéto výsledky som s týmto postupom dosiahol, toto môžete očakávať. Jediné, čo som mohol urobiť, bolo, že som jej vysvetlil podstatu celého plánu, v čom je odlišný od všetkého ostatného, čo doteraz poznala, a prečo si myslím, že by mal tento plán fungovať. Mojej prvej klientke, pani Daniele, sa to páčilo a tak mi na to prikývla a povedala: OK, poďme do toho. Priznám sa, mal som obrovský strach, ako to dopadne, ale prvé upokojenie prišlo, keď som sa s Danielou stretol po absolvovaní prvého kroku, ktorý trval 10 dní a váha nám ukázala o 4 kg menej. Do toho to ešte Daniela podporila svojou radosťou a nadšením, že aké je to celé v pohode, a potom už vlastne všetko nabralo rýchly spád a za 3 mesiace sme mali o 21 kg menej. No a vo svojich 42 rokoch sa Daniele podarilo dostať z 82 kg na 61 kg. Jej výsledok mi potom priniesol kopec ďalších klientov, u ktorých som opäť opakoval tie isté kroky, ktorými si prešla Daniela, a vždy sa dostavili podobné výsledky. Zaujímavé bolo, že hoci som mal čoraz viacej reálnych dôkazov, tak pre väčšinu mojich klientov bolo schudnúť 21 kg za 3 mesiace niečo nepredstaviteľné. Pritom ich telo by bolo, poviem, šťastím celé bez seba, ak by malo opäť optimálnu hmotnosť. No a to je na začiatok veľmi dôležitá vec, ktorú si potrebujete aj vy uvedomiť, že ak sa rozhodnete schudnúť, tak vaše telo nemá najmenší dôvod, aby vám v tom nejakým problémom bránilo alebo aby vám hádzalo nejaké polena pod nohy, pretože vaše telo chce takisto to isté, chce dosiahnuť svoju optimálnu hmotnosť. Ono je to s ním úplne ináč, ako keď trebárs vo vzťahu vy chcete ísť von a partner chce sedieť doma pri telke. Jediné, čo teraz už len potrebujete urobiť, je vytvoriť vášmu telu určité podmienky, a ak to dokážete, tak budete veľmi milo prekvapené, ako rýchlo sa vaše telo začne postupne tukov samo zbavovať. Takže vítam vás pri sledovaní videa, kde vám ukážem, čo potrebujeme telu dať, aké podmienky mu potrebujeme vytvoriť, aby sa naštartovalo k tomu, že v priebehu 3 mesiacov budete mať o 21 kg menej. Skôr než začneme, pozrime sa ale najprv na to, prečo vlastne väčšina ľudí vôbec má problém si predstaviť, že by schudli 21 kg za 3 mesiace. Ten pocit si myslím, že v nich vyvolalo to, že sa im doteraz nepodarilo, respektíve stále sa im nedarí tú hmotnosť dosiahnuť, nedarí sa im schudnúť. No a za to, že sa im nedarí, tak za to môžu 3 dôvody. Prvým dôvodom je, že majú veľmi málo vedomostí o tom, ako ich organizmus funguje, a jednoducho vôbec nevedia, čo sa v ich vnútri vlastne deje. Ak by som to prirovnal, tak je to podobné, ako keby ste jazdili autom a nevedeli by ste, či máte diesel alebo či máte benzín. Ono, kým auto má plnú nádrž, tak je to v pohode. Problém nastane, až keď sa palivo minie. No a tu sa dostávame k druhému dôvodu, ktorý bráni ľuďom schudnúť, a ten je, že vedia veľmi málo o tom, aký správny postup použiť na to, aby sa ich hmotnosť pohla smerom nadol. Ak to opäť prirovnám k už spomínanému autu, tak ak neviete, aký máte motor, tak s najväčšou pravdepodobnosťou natankujete presne opačne, ako máte. To znamená, že ak máte diesel, tak s najväčšou pravdepodobnosťou natankujete benzín a potom v priebehu pár metrov prejdete pár metrov a môžete si povedať: dobro došli, môžete odstaviť auto k okraju cesty. No a tretí, posledný dôvod je ten, že ľudia nevydržia dlhodobo a systematicky robiť správne veci. Jedným slovom, majú veľmi slabú sebadisciplínu. Na druhej strane sa ich musím teraz trošku zastať, pretože málo kedy sa mi stalo, že by klient vedel niečo o fungovaní svojho tela, vedel, ako to v ňom funguje, ale napriek tomu by využíval zlý postup, vďaka ktorému by chcel schudnúť. Pretože ak to prirovnám znova k tomu autu, tak ak raz viete, že vaše auto ide na naftu, tak do ňoho nebudete liať benzín. Ani vás to vôbec nenapadne, že vyskúšam naliať benzín, že čo to spraví. Proste väčšinou je to u tých mojich klientov všetko v jednom balíku. To znamená, že nevedia nič o svojej fyziológii a preto sa chytajú všetkých možných rád, ktoré nájdú v rôznych časopisoch na internete. No a samozrejme, že za chvíľočku zistia, že výsledok je absolútne v nedohľadne a tým pádom ich motivácia veľmi rýchlo vyprchá, až nakoniec úplne rezignujú a povedia si: takto je to dobré, ako to je, proste kašľam na chudnutie, bude tak, ostane to tak všetko, ako má byť. Čo je ale obrovská škoda, pretože
Riešenie nadváhy je naozaj jednoduché a potrebujete len vedieť, čo vaše telo potrebuje, za akých podmienok sa cíti najlepšie. Potom už len stačí tieto podmienky vytvoriť a zvyšok nechať na ňo. No a práve na tomto je postavený dokonalý plán. Vytvára vo vašom tele podmienky, za ktorých telo začne tuky samo spaľovať. No a na to, aby vaše telo dokázalo sa samo zbaviť 21 kg, tak potrebujete mu najprv pomôcť dosiahnuť jednu jedinú vec. To vecou je to, že telo sa celý život snaží o udržanie svojej vnútornej dynamickej rovnováhy. To znamená, že snaží sa o to, aby všetky procesy, ktoré v ňom prebiehali, aby boli v rovnováhe. Pretože to je stav, kedy máme šancu, telo má šancu splniť dve základné úlohy, ktoré máme v sebe všetci ľudia majú v sebe geneticky naprogramované. Prvou úlohou je, že chceme prežiť čo najdlhšie a druhá úloha je rozmnožiť sa. No a telo má na udržiavanie rovnováhy vytvorené množstvo regulačných mechanizmov, ktoré mu v tom pomáhajú. Na začiatok by som použil taký úplne jednoduchý príklad. Zoberte si obyčajný nádych a výdych. Je to automatická činnosť, nad ktorou nepotrebujeme absolútne rozmýšľať, no pre telo je to dôležitá vec, ktorou reguluje rovnováhu dýchacích plynov, konkrétne kyslíka a oxidu uhličitého. Ak by sme to chceli preniesť do praxe, tak skúste si predstaviť, že sa rozhodnete vybehnúť na 3. poschodie. Môže to na 3. poschodí vyzerať tak, že nebudete stačiť s dýchom. Hej? To znamená, že do krvi sa zrazu dostáva menej kyslíka a začína sa hromadiť oxid uhličitý. A ak by sme jeho kumulovanie nezastavili, tak by veľmi rýchlo nám mohlo hroziť, že odpadneme, alebo dokonca by sme mohla nastať smrť. A toto práve telo nemôže dopustiť, pretože by išlo samo proti sebe a svojej prirodzenej snahe o čo najdlhšie prežitie, o ktorej sme si už hovorili. Preto na ten kumulujúci sa oxid uhličitý rýchlo zareaguje a bude sa snažiť túto nerovnováhu regulovať pomocou dýchania. To znamená, že navonok sa to prejaví tak, že sa zrýchli vaše dýchanie, aby sa čo najrýchlejšie doplnil chýbajúci kyslík. Toto je len fakt jednoduchý príklad toho, ako naše telo reguluje svoju vnútornú rovnováhu. Podobnú reguláciu nájdete a deje sa na mnohých ďalších úrovniach. Ako náhle, keby sme to zjednodušili, tak ako náhle začne byť v tele niečoho viac, spustí sa mechanizmus, ktorý tú prebytočnú látku buď z tela odstráni, alebo ju vyváži niečím iným. Ono je to podobné, keby sme načere zabrdli do kuchyne, tak ono je to podobné, ako keď presolíte polievku. Riešením môže byť, ak chcete, aby ešte niekto tú polievku jedol, tak riešením môže byť, že dolejete viacej vody. Tým sa však problém celkom nevyrieši, pretože tým, že dolejete viacej vody, môžete prísť o iné chute, ktoré práve ste chceli, aby v tej polievke boli, alebo jednoducho tá polievka sa stane veľmi riedkou. Ale dosiahnete to, čo ste chceli, že bude sa dať zjesť. Ak by ste ju nechali presolenú, tak proste ju môžete rovno vyliať. Ono je to, poviem, primitívny príklad, ale presne takto to funguje v našom tele. My v najväčšej miere vlastným pričinením a hlavne dlhodobo hromadíme v tele látky, ktoré výrazným spôsobom narúšajú tú našu vnútornú rovnováhu a narúšajú všetky tie mechanizmy, ktoré v tele prebiehajú, všetky tie reakcie. A ak by telo nechalo to hromadenie týchto látok bez povšimnutia, tak verte mi, že väčšina z nás by tu už dávno nebola. A práve vďaka tej genetickej informácii, že tu chceme byť čo najdlhšie, tak telo sa snaží tieto vznikajúce nerovnováhy stále regulovať a nejakým spôsobom ich vyrovnávať. A robí to fakt, že všetkými možnými spôsobmi. A ak to prirovnám k tej polievke, tak to telo sa stále snaží liať tú vodu do tej našej pomyselnej presolnej polievky a často to vodou je príklad aj to, že telo začne vytvárať tie tukové bunky a začne vytvárať tie tukové zásoby, aby si udržalo nejakú rovnováhu, ktorá sa v jeho tele narušila. Ak teraz rozmýšľate, či vaše telo je v rovnováhe, tak na to existuje úplne jednoduchý spôsob, ako si to dokážete overiť. Ak ste v rovnováhe, tak vtedy ste jednoducho šťastné, vtedy ste zdravé a samozrejme vaše telo si drží svoju optimálnu hmotnosť. Realita je však väčšinou úplne iná a ak má človek nadváhu 15 a viac kg, tak vždy je to len výsledkom nerovnováh, ktoré v jeho tele postupne vznikli. Najčastejšie ide o 4 nerovnováhy, ktoré ak postupne krok za krokom odstránime, tak vtedy dokáže telo veľmi jednoducho v priebehu 3 mesiacov zredukovať 21 kg. Nevždy musia byť vo vašom tele rozvinuté všetky 4 nerovnováhy. Zo skúsenosti môžem povedať, že ak má klient malú nadváhu, približne 3 až 5 kg, tak vtedy stačilo odstrániť len jednu, maximálne dve nerovnováhy a hmotnosť sa veľmi rýchlo vrátila do normálu.
Naopak, ak nadváha bola vyššia, to znamená 10 a viac kg, tak tam už sme potrebovali odstrániť všetky 4 nerovnováhy a dostať telo do takého stavu, kedy sa začalo prebytočných tukov doslova samo zbavovať. Ale aby som nechodil teraz ako okolo horúcej kaše, tak dokonalým plánom sa sústreďujem na odstránenie v prvom rade nerovnováhy v príjme výdaji energie, nerovnováhy v príjme živín, takisto sa zameriavam na obnovu acidobazickej rovnováhy a obnovu hormonálnej rovnováhy. Celý postup, ako to robím, ako to zistiť a kedy potrebujete ktorú nerovnováhu odstrániť, tak celý postup nájdete do detailu opísaný v e-booku Dokonalý plán. Ako bonus teraz nájdete dole pod videom fantasticky prepracovaný súbor 8 pravidiel, ktoré sa zameriavajú predovšetkým na obnovu hormonálnej rovnováhy, to znamená, že odstraňujú jednu zo 4 už spomínaných nerovnováh. Účinok týchto krokov je dokonca podložený vedeckou štúdiou obrovskou, ktorá sa robila na ľuďoch s nadváhou a sledovalo sa, ako tieto pravidlá fungujú, aký majú vplyv na redukciu hmotnosti. Ale to už všetko sa dočítate, už nechcem nejak zabiehať, to všetko sa dočítate práve hneď, ak si teraz dole pod videom stiahnete toto PDF-ko. Dôležité, čo si potrebujete uvedomiť, že ak chcete zredukovať 21 kg, tak nemôžete sa radiť rôznymi tipmi, radami, trikmi, ktoré nájdete na rôznych stránkach. To ako minule prišla za mnou klientka, vraví, že čítala, že olivový olej je dobré na chudnutie. A teraz vravím, a čo? Teraz čo začnete piť olivový olej na hektolitre? Proste to je len niečo, čo je vytrhnuté z kontextu. Keď chcete dosiahnuť takýto výsledok, potrebujete mať presný postup, presný návod, nejaký ucelený plán, ktorý držíte stále v ruke, ktorý je vašim takým sprievodcom, pomocníkom a nemáte absolútne žiadny problém ho dodržiavať vo svojom bežnom dni. Čiže preštudujte si všetok materiál, ktorý nájdete na tejto stránke, verím, že sa vám bude páčiť a verím, že e-book Dokonalý plán a hlavne tie informácie, ktoré tam nájdete, vám pomôžu dosiahnuť tú hmotnosť, ktorú chcete. Takže ďakujem vám teraz za pozornosť a verím, že tieto informácie ešte raz vám pomôžu. Prajem pekný zvyšok dňa.